Prievidzi, banickej metropole Horného Ponitria, bol počas komunistickej diktatúry populárny slogan Ja som baník, kto je viac. Baníci boli protežovanou kastou s vysokými platmi, lenže po páde totality nastal v baníctve útlom. Prudký nárast nezamestnanosti a absencia vlády zákona vyvolali rozvoj drsnejšej obživy, výpalníctva, vydierania, únosov, ale i vrážd. V Prievidzi a okolí sa objavil nový slogan Ja som Melo, kto je viac? Bratia Melovci sa narodili v obci Veľká Lehôtka pri Prievidzi. Karol Melo bol starší zo súrodencov, o 2 roky od Ivana, myslím, že on bol ročník 69, Ivan bol ročník 71. Karol Melo ako osobnosť bol, by som povedal, že zdržanlivejší, rozvážnejší, viac premýšľal niektorými vecami, najprv si rozmyslel, až potom niečo urobil. Kdežto Ivan Melo, jeho brat mladší, ho svojou brutalitou ďaleko prevyšoval. Bol agresívnejší, emotívnejší, bol bez zábran. Prvé informácie o nich sa objavili v súvislosti s obchodovaním s autami, to znamená aj s legálnymi, aj s nelegálnymi, čiže do toho treba zahrnúť aj krádeže vozidel, ako aj obchodovanie s náhradnými dielmi, či už povedzme normálne kúpenými, lacnejšími alebo s náhradnými dielmi, ktoré pochádzali z kradnutých aut. Horné Ponitrie spravoval Novotný. Novotný bol osoba, persona, ktorá v podstate riadila alebo zastrešovala aj bratov Melovcov, ktorí pod jeho hlavičkou vystupovali, ale bratia Melovci jednoducho prerastli svojho učiteľa a začali kolaborovať s Mikulášom Černákom. Tento región začal byť už úzky pre týchto bosov podsvetia. No a údajne začali Melovci uvažovať o odstránení Novotného. Údajne ich vlastné sily na to nestačili. Požiadali o pomoc bossa všetkých bosov, Mikuláša Černáka. Vznikol spor medzi Novotným a Černákom, ktorý podporili aj bratia Melovci, ktorí v podstate sa priklonili na stranu Mikuláša Černáka. Novotný svojím spôsobom si staval hlavu a odmietal sa podriadovať Mikulášovi Černákovi. V niektorých veciach robiť ústupky zo svojho regiónu alebo z určitých aktivít, ktoré podliali jemu v rámci regiónu. 6. marca 1997 si zavolal Černák Novotného do hotela Lux a po rozhovore s ním Novotný odišiel od hotela Lux spolu so svojou ochránkou. V zápäti na ňoho spustili streľbu z iného vozidla a Peter Novotný bol rozstrieľaný vo vozidle priamo v meste Banská Bystrica. Bolo to dosť brutálne vyriešenie problému a našťastie sa okrem Novotného a jeho vodiča nikomu nič nestalo. Bolo to také logické vyústenie. Potrebovali trošku väčšie krytie, čo mali v Černákovi, pretože Černák už tedy patril takým, ako hovorí sa, k výraznejším osobnostiam tejto trestnej činnosti. To znamená, že už sa etabloval na tom Slovensku a spolupracoval aj s inými skupinami. Takže tí menší sa podriadia tomu väčšiemu, hej. A tým, že používajú jeho meno, hej, tak oni si upevnia postavenie v regióne. Vlastne až od toho momentu začali byť tým, čo mu hovoríme, odnož zločineckej skupiny Mikuláša Černáka na Hornom Ponitri. Dôkazom toho je to, že pracovali pre takzvanú súkromnú bezpečnostnú službu v Banskej Bystrici Security 3. A na mnohých podnikoch v Prievidzi bolo vidno zlato-čierne samolepky, ktoré svedčili o tom, že podnik je v ochrane tejto firmy. Tým pádom Melovci vstúpili na rebríčku, prebrali pozíciu Novotného a celé vlastné Horné Ponitrie začali zastrešovať oni pod hlavičkou Security S3 a jednoducho začali si robiť svoje vlastné veci a svoje vlastné aktivity, z ktorých určitú časť potom odvádzali Mikulášovi Černákovi. Začali vo veľkom s vyberaním výpalného v okresoch Prievidza,
Topolčany, partizánske. Dokonca v tomto regióne vytvorili regionálnu pobočku Černákovej CBS-ky Security 3, ktorú mal údajne riadiť Ivan Melo. Vytvorili dvojicu, ktorá už len to, keď sa niekde objavili, nikto nevedel, čo nastane a čo vznikne. Ten všeobecný strach z tejto partičky bol naozaj veľký. Boli nevyspytateľní a dosť veľa tam bolo informácií, že Ivan koketoval aj s kokainom. A oni keď sa natiahali, tak boli ako bezprizorní a nepričetní. Naozaj, oni kde vošli do podniku, tak radšej všetko stichlo, alebo tí, ktorí mali ešte zdravý rozum, tak sa radšej rozprchli, rozišli sa. Bratia Melovci, večer po vyrazení do bojníc prišli do podniku, tam unisadol chlapec, ktorý tam prišiel so svojou frajerkou, ktorá zaspadla Ivanovi Melovi do oka. Tak Ivan išiel ku chlapcovi, hovorí, dnes mi dáš svoju frajerku. On povedal, že nedám ti žiadnu moju frajerku. Zjavne fyzicky na to nemal, vyšiel von, otvoril si kufor na aute, zobral bejsbolku, chlapca tak dal do poriadku, že chlapec vyzeral ako mimozemšťan, že sa na tom celkom slušne zabávali. Samozrejme, trestné oznámenie nebolo žiadne, lebo nikto nič nechcel oznámiť, nikto nič nechcel mať, každý chcel, bol rád, že prežil. Naozaj vládli strachom, brutalitou, bali sa ich tam podnikatelia, bali sa ich tam policajti. Keď zastavila ich hliadka policajtov, išli z partizánskeho, vystúpil Ivan Melo vonku s bejsbolkou, zmlátil policajtov a išiel preč. Policajti ani trestné oznámenie nedali, ani to do záznamu nedali. Radšej si zobrali dovolenky a dali sa do poriadku. Toto boli bratia Melovci. Mali kedysi CPZ-ku vlastnú, ale nevolali to celá policajného zaistenia, ale bola to celá posledného zaistenia. Bola to chata, ktorú vlastnili na Veľkej Lehôtke, kde si robili rôzne oslavy, zábavy. Keď sme robili prvýkrát osobu Ivana Mela, mal oslavu 26. narodín v katastri obce Veľké Lehôtky, kde oni vlastnili chatu, kde dovedli barana. Odôvodnenie, prečo dovezli toho barana, bolo také, keď prišli všetci delegáti na túto oslavu, ako bol Mikuláš Černák a spol, tak ho uvítali Mikuláša Černáka, že aby nemusel zarezať nikoho, že mu doniesli barana, že môže toho zarezať. Tak paradoxne tohoto barana potom zaživa sťahovali z kože, čiže iba na obraz toho, že čo to bolo za ľudia, alebo respektíve ako cítili títo ľudia. A celá tá oslava bola v takom zvláštnom duchu. Ale pravdou vie, že to bola jedna z mála oslav, na ktorej nebol nikto podrezaný. Boli sme im párkrát pozrieť tú chatu, dosť veľa ľudí sa tam stratilo, dosť veľa strží tam je. Po tej banskej činnosti je to popropletané rôznymi polnými lesnými cestami. V tých rokoch 97 došlo aj k viacerým vraždám v okresoch Topolčany, partizánske, viacerým neobjasneným trestným činom a bolo podozrenie, že za týmito skutkami stoje aj bratia Melovci. Takže keď my sme sa začali zaoberať Mikulášom Černákom, tak v podstate, keď sme si zobrali zoznam zamestnancov Security S3, ktoré boli aj bratia Melovci, mali sme vytvorený priestor skoro o všetkých osobách, ktoré pôsobia. V Banskej Bystrici Mikuláš Černák dominoval, ovládal v podstate celé to podsvetie, ovládal celé mesto, ovládal štruktúru jednotlivých zložiek, ktoré mali chrániť práva občanov. A my sme si hľadali nejaký slabší článok, ktorým by sme začali, aby sme sa dostali k osobe Mikuláša Černáka. Takto sme si natypovali bratov Melovcov, ktorí v podstate sa nám podarilo celkom slušne za veľmi krátky čas zdokumentovať. Naozaj boli veľmi brutálni, veľmi zákerní. Bolo tam veľa chýb, ktorých sa dalo chytiť. Bolo nutné tieto osoby postaviť pred zákon, aby sa zodpovedali z týchto svojich skutkov. Keď sme sa ich pokúšali zadržať, bratov Melovcov vždy boli informovaní. Boli povolané útvary, špecializujúce sa na zadržanie takýchto osôb. Útvary prišli, dohodli sa časy, dohodli sa dátumy. Ja neviem ako, ale vždy Melovci vedeli o tom, že tieto útvary tam prídu. Vždy boli informovaní, vždy odišli. Bol tam špecifický problém ten, že keď vypalovali aj taxikárov, ktoré museli všetci platiť do jedného, tak nám títo taxikári vlastne robili potom veľké problémy, že keď sa tam objavili vozidla, či už to bolo naša sledovačka, alebo to boli len klasickí operatívci, ktorí robili na niečom takom, tak taxikári hlasili všetko Melovcom, že sú tu také auta, také sa pohybujú, poprípade, že sú tu PPUčkári, ako to oni volali, kuklači. Takže na nás sa všetko zdýchlo, nič tam nebolo.
Tak jedného dňa nás prešla trpezlivosť, bolo to nejak v začiatkom júna 97. Tak sme si povedali, že tak si ideme pre Mela sami o 2 hodine po obede, lebo už nás nebavilo chodiť do Prievidze jak na hodiny klavíra. Zobral som kolegu, sadli sme si do auta, prišli sme do Veľkej Lehvodky, auto sme odstavili na konci obce. Peškom sme si vyšlapali 2 km pred pohostinstvo u Nosáča, kde stal Ivan Melo. Hovorili sme si totožnosť, jednoduchým dotazom, či je pán Melo. Podľa nám, že áno. Boli použité hmaty chvaty, pán Melo bol prehodený cez pleco. Na pleci sme si pána Mela odviedli cez celú obec. Šuchli sme ho do služobného motorového vozidla, z ktorého sme potom odišli na okresné riaditeľstvo. Paradoxne pán Melo tie 2 km vrieskal na celú obec, že ho idú zabiť, že nech rýchlo volajú policajtov. Išli ho zobrať úplne cudzí operatívci. Trošku násilným šmikom, bo sa spieral, ho brali k sebe do auta, ktoré sa nedalo stotožniť, že je ako od polície. Vtedy dokonca mal aj strach, keď vás nepoznal, že čo sa môže stať. Všetci občania tej obce sa schovali v vlastných domoch, zatvárali okna a nikto tých policajtov nezavolal, sme sa spätne overovali na tiesňovej linke 158. Samozrejme, keď prišli na dvor okresného riaditeľstva, tak už mu narastli krídla, to znamená, videl, že je na polícii, že sa mu nič nemôže stať, že my musíme postupovať podľa zákona a už začala zase arogancia, agresivita a podobné veci. Naozaj to prepojenie na policajný zbor tam bolo veľmi veľké a veľmi previazané kontakty, veľmi silné kontakty, ktoré dnes už je ťažko zdokumentovať, keďže vieme, že veľa tých aktérov je po smrti a veľa tých aktérov je už mimo. Po tomto predvedení išiel do väzby. Vzhľadom na tej väzby aj v Banskej Bystrici sme mali obavy, aby tam nedošlo k nejakému ovplyvňovaniu. Tak išiel do väzby do Bratislavy, do Justičného paláca. Vtedy vykrikoval, keď tam boli, že treba ísť a riešiť takéto veci, a však doktor nám je ešte dlžil za niektoré roboty, ktoré nám nezaplatil, takže ja tu dlho nebudem, za chvíľu pôjdem vonku. No a vtedy napísal prvý list bratovi, kde napísal to, aby išiel za pánom Sviechotom, aby vybavili ho prepustenie, veď ma byť za čo vďačný. Ja som samozrejme tento list zadržal, je súčasťou vyšetrovacieho spisu. Keď sa toto dozvedel, bo som musel vyrozumieť o tom, že mu boli zadržaní, že mu teda cenzurujem poštu, tak potom v každom liste písal odkaz pre tretie oči, to znamená pre mňa, kde bolo napísané zdochni, PS pre tretie oči, zdochni, alebo PS pre tretie oči, sám sebe katom a podobne. Zmienka Ivana Mela v liste bratovi o námestníkovi Slovenskej informačnej služby Jaroslavovi Sviechotovi dokazuje, že tajná služba využívala v druhej polovici 90. rokov minulého storočia príslušníkov podsvetia na špinavú prácu. Volal mi jeden funkcionár z okresu, že na okrese je pán Sviechota a že sa chce so mnou stretnúť. Toto som ja odmietol a v živote som sa s týmto pánom nestretol. Vyšetrovanie prípadu údajnej hornonitrianskej skupiny vydieračov, ktorí mali šéfovať bratia M, je ukončené. Prokuratúra dostala návrh obžaloby proti 8 obvineným. Viaceré médiá často naznačovali, že klan bratov M mal blízko k ľuďom súdeného Mikuláša Černáka. Toto prepojenie dnes definitívne potvrdilo ministerstvo vnútra. Bratia Ivan a Karol M. z Prievidze s ďalšími 6 mužmi podľa návrhu obžaloby od roku 96 vydierali 16 ľudí z Trenčianskeho a Banskobystrického kraja. Mali pri sumárne o 6 miliónový majetok, pričom polícia pripúšťa mnohonásobne vyššie nedokázané škody a viacerých poškodených. Medzi obvinenými sú osoby, ktorých rodiny príslušníci alebo oni sami figurujú v procese so skupinou Mikuláša Černáka. V prievidskom prípade vystupuje Černák ako svedok, pretože niektoré skutky sa odohrali priamo v budove SBS-3, ktorú s Milošom K. vlastnil. To prepojenie evidentne existovalo medzi skupinou obvineného Mikuláša Č. A skupinou obvinených bratov M. Táto trestná činnosť bola zdokumentovaná, spis sa dostal na súd, pojednával súd v Trnave. Paradoxne, do dnešného dňa nebol vynesený rozsudok. Tá vyšetrovacia väzba trvala 3 roky. A po 3 rokoch v januári 2002 boli obaja bratia prepustení z väzby na základe rozhodnutia Najvyššieho súdu, ktorý konštatoval nečinnosť v tej veci. Čiže nečinnosť
orgánov činných trestnom konania súdov mala byť dôvodom a bola dôvodom prepustenia týchto bratov z vyšetrovacej väzby. S Ivanom som mal dosť veľké problémy, pretože on bol agresívnejší. No a vyvrcholilo to aj do toho, že som dostal informáciu o tom, že sa chystá ma zlikvidovať. To znamená, museli byť prijaté opatrenia zo strany kolegov, polície, museli chrániť mňa a manželku. No a paradoxom je to, že táto informácia sa mi po rokoch potvrdila, keď mi Mikuláš Černák raz v takom neformálnom rozhovore pred začiatím samotného vyšetrovacieho úkonu túto informáciu povedal s tým, že on nedal súhlas. Pre mňa je zarážajúce, že akú majú dobrú pamäť, pretože ešte aj po rokoch mi vedel povedať, ako som chodil do roboty, aké auto som používal, že som chodil na bicykli. To znamená, že ma mali naštudované. V júni 2002, čiže necelého pol roka, po prepustení na slobodu sa stal obeťou tragickej dopravnej nehody. Dopravná nehoda Ivana Mela bola dopravnou nehodou. Nič iné v tom nebolo. Z bočnej cesty vyšiel neopatrne vodič a Melo, keďže išiel rýchlo a keďže šiel na terénom vozidle, ktoré nie je také stabilné ako limuzína, tak došlo k havárii a bola to smrteľná nehoda pre neho. Ale o tom rozhodli príslušné policajné orgány, že nešlo o žiadny pokus o atentát. Ten nešťastník, ktorý mu vyšiel do cesty, bol obyčajný človek. Odtiaľ napokon aj Karol Melo potom dal vedieť tomu dotyčnému, že nemusí sa ničoho obávať, že vie, že nešlo o nič, že to bola len nešťastná náhoda. Karol Melo mal byť súčasťou toho slovenského podsvetia. On sa svojím spôsobom úplne najznámejším stal hlavne v prípade tej brutálnej vraždy v Moste pri Bratislave. Odvtedy ho, mám taký pocit, tá verejnosť asi všeobecne na Slovensku vníma najviac. Adamčovci dostali objednávku na vraždu bývalého policajta Juraja Gálu z Mosta pri Bratislave. Dostali presný popis, kde ten človek býva, akým autom jazdí. V deň vraždy prišli do Nitry, ubytovali sa tam v penzióne, pripravili si kukly, pripravili si zbrane, pripravili auta, doviezli sa na miesto a keď zbadali z uličky vychádzať Gálovo auto, tak na ňo začali paliť zo samopalu. Šoféra zasiahli, auto prestalo byť ovládané a narazilo do plota a Adamčo išiel skontrolovať, či bola práca urobená dobre. Keď otvorili dvere, zistili, že v aute sedí žena za volantom a vedľa nej sedí malý chlapec, 9-ročný. Išlo o družku zamýšľanej obete nájomnej vraždy Henrietu Brestovanskú a o syna Juraja Gálu. Henrieta ho mala odviesť ten večer k matke domov. A ten chlapec ešte javil známky života, tak Adamčo ho dorazil dávkou zo samopalu. Čiže obidvaja, aj žena, aj dieťa, zahynuli po tomto útoku, čo bolo absolútne surové, beštiálne, bezprecedentné. Mafia tiež má svoje zásady a neútočí na ženy a na deti. V tomto prípade to nebolo dodržané. Z tejto vraždy bol obvinený aj objednávateľ, ktorým mal byť Karol Melo. Dodnes existujú dve verzie. Jedna hovorí, že túto vraždu si objednali spoločníci Juraja Gálu, ktorí spolu podnikali v oblasti hracích automatov. A druhá verzia hovorí, že za touto akciou stál Karol Melo osobne, že mal záujem o podiel Juraja Gálu v tomto spoločenstve, v tomto podnikaní. A keďže Juraj Gála nemal záujem o svoj podiel prísť, predať ho alebo prepustiť z neho čas, tak Karol Melo mal osloviť Braňa Adamča, aby Juraja Gálu odstránil z cesty. Karola Mela obvinili z trestného činu dvojnásobnej vraždy v spolupáchateľstve, spáchanej v Moste pri Bratislave v júni roku 2006. V roku 2005, keď sme sa znova zaoberali skutkami Mikuláša Černáka,
Konkrétne išlo o skutky vraždy Imricha Oláha a Pavla Lenharta z Prievidze. Pavla Lenharta našli v roku 1997 pri obci Budiš v kufri motorového vozidla zastreleného a osobne ho tam bol zaviesť Ivan Melo. Karol Melo bol v tejto veci obvinený, čiže on musel preukázať svoju nevinu pri spáchaní tohto skutku. Karol Melo zaujal taký postoj tejto veci, že vypovedal. To znamená, že nevyužil svoje právo nevypovedať, ale vypovedal. Jeho výpoveď sa verifikovala a de facto sa potvrdila to, čo on hovoril, a môžem povedať, že sa vyvinil z tohto trestného činu. A samozrejme, bolo ho treba vypočuť aj ako svedka, pretože pokiaľ je zastavené trestné stíhanie, treba túto osobu vypočuť do procesného postavenia svedka. Zrazu sa ale objavila druhá skupina príslušníkov polície z Úradu boja proti organizovanej kriminalite, ktorá tvrdila, že Karol Melo je ten, ktorý má na svedomí vraždu z mostu pri Bratislave. Dvojnásobnú. Dieťaťa a družky bývalého policajta Juraja Gálu. A chceli Karola Mela zadržať, že ho chcú vypočuť. Už sme boli v podstate pri nejakom 9. skutku, čiže 9. vražde Mikuláša Černáka. Požiadavka bola taká na nás, direktívna. Zavolajte Karola Mela, my povoláme útvar, ktorý ho tam spacifikuje, keď pôjde, aby sme mohli urobiť medializáciu. V tej dobe sme mali málo výpovedí a boli sme radi, že sme mali človeka, ktorý nám doplňal do tej skladačky. A možno, že keby bol naďalej, mohli sme vyskladať skladačky ďalšie a mohol nám rozprávať iným veciam, o ktorých možno pri nich nebol, ale o nich vedel, alebo vedel, že na nich participoval jeho brat. Už len vo vzťahu k tomu, že v tejto prvej veci nám naozaj neklamal. Lenže ľudia z Úradu boja proti organizovanej kriminalite chceli sa predviesť pred médiami. A preto chceli Karola Mela zadržať veľmi bombasticky za prítomnosti televíznych kamier. A to bola veľká chyba. Pretože Karol Melo, keď prišiel do Prievidze, tak dostal jasné signály od svojich ľudí, od taxikárov, že po meste sa motá veľké množstvo chlpatých. Jednoducho Melo im vtedy, dá sa povedať, keď už ho mali na tanieri, tak im jednoducho zmizol. A odtedy ho nebolo. No a Mela potom v zásade naháňali 5 rokov. Nebolo to tak, že by nikto nevedel, kde je. Pamätám si, že vyšla fotografia, myslím, že to bolo v plus 7 dní denníku, kde Mela, myslím, okolo roku 2007 videli v Španielsku na pláži, v Alicante, myslím. Bol s takými blondiavými vlasami na fotke odfotený spolu so svojou vtedajšou priateľkou, aj s rodinou. Potom bolo dlho nič. A Mela sa v zásade podarilo chytiť až po 5 rokoch 27. októbra 2010 v Poľsku pri Krakove. Karol M. sa v Poľsku ukrýval s družkou a ich synom. Údajný mafián mal pri sebe niekoľko dokladov totožnosti, 15 mobilov, zbraň nemal. Nekládol odpor, bol prekvapený. Dôkazom sú tieto zábery, muža zaistili neoblečeného. V súčasnosti sa nachádza v cele predbežného zadržania v Krakove. Na Slovensko by ho mali eskortovať asi o mesiac. Osoba mala určité finančné zázemie, mala k dispozícii rôzne cestovné doklady, často menila svoj pobyt. Na Slovensko sa ale dostal až neskôr, a to práve z toho dôvodu, že ho ešte Poliaci riešili pre falošné doklady, ktoré u neho našli. Že Karola Mela na Slovensko previezli až koncom apríla 2011, myslím, že 29. ho eskortovali do Bratislavy, do Justičného paláca, pred sudcu okresného súdu Bratislava 1. Karola M. previezli z Poľska na Slovensko koncom apríla. Okamžite šiel do väzby, muž podal proti rozhodnutiu sťažnosť. Teraz sa však zistilo, že súdy pochybili. Údajného mafiána preto prepustili na slobodu. Dôvodom rozhodnutia odvolacieho súdu je, že zistil porušenie procesných predpisov v konaní o vydaní na územie Slovenskej republiky, ako aj porušenie procesných predpisov pri rozhodovaní o vzatí do väzby okresným súdom. Do väzby ho tam bral sudca okresného súdu, ktorý mal v tom čase službu. Bol to, pokiaľ sa nemýlim, sudca Dudko. A to bol problém. Pretože on ho do tej väzby brať nemal. A to z dôvodu, že Karola Mela už medzi tým na Slovensku obžalovali. V takýchto prípadoch, keď je niekto obžalovaný, musí o jeho väzbe rozhodovať sudca, ktorý ten jeho prípad rieši. Nemôže to byť sudca, ktorý má náhodou službu.
Muž sa na slobode ani nestihol nadýchnuť, kukláči ho hneď eskortovali pred súd. My si myslíme, že došlo k ďalšiemu fopa, dosť veľkému. Okresný súd dnes rozhodol, že Karol M. ostáva naďalej vo väzbe, a to v súvislosti s dvojnásobnou vraždou v Moste pri Bratislave. Ponúkla priateľka pána Mela aj finančnú garanciu a Karol sám ponúkol sľub, že by sa nevyhýbal trestnému stíhaniu. Senát okresného súdu neprijal peňažnú záruku a písomný sľub obžalovaného. Karol M. podal ďalšiu sťažnosť proti opätovnému vzaťu do väzby. Niekedy v máji, v polovici mája, už definitívne Karol Melo vykráčal z väzby. Karola Mela pustili z väzby na slobodu už po druhý raz v priebehu niekoľkých dní. Tento raz ho však polícia nezadržala. Čerstvý vzduch si môže užívať pre procesné chyby, ktoré úspešne namietali jeho obhajcovia. Od začiatku totiž tvrdili, že o jeho väzbe nerozhodol príslušný sudca. Pre rovnaký argument ho prepustili na slobodu aj pred dvoma týždňami, no policajti ho v zápäti priviedli pred sudcu. Nespravodlivo ma vzali do väzby. Ak ste si to nevšimli, a keď chcete stať na strane nepráva, tak sa správajte tak, ako sa správate ďalej. Nedalo sa proti tomu spraviť nič. Myslím, že ministerstvo spravodlivosti potom aj urobilo nejaké dovolanie, ale všetko bolo zamietnuté. Jednoducho táto chyba tu bola. To, že musí dodržiavať zákon, vidno aj v iných kauzách, že keď napríklad dojde k procesnému pochybeniu, tak automaticky súd to vyhodnotí ako protiprávne a prepúšťa nám páchateľov. Ja môžem byť len hrdý na tom, že napríklad proces s Černákom prebehol úplne bezproblémovo, hej, s tým, že sme si dávali veľký pozor na to, aby sme konali právne čisto, hej, aby tam nedošlo k procesnému pochybeniu a potom nejakým pre nás nepriaznivým následkom. Akonáhle sa Karol Melo dostal von, on síce tvrdil aj pred médiami vtedy, že sa vyhýbať súdom nebude a tak ďalej, zmizol proste okamžite znova. A zase nastalo obdobie, že nikto nevedel, kde sa nachádza. Medzinárodný zatýkač a zaradenie do databázy Interpolu ale prinieslo svoje ovocie. Najhľadanejšieho Slováka našli na opačnom konci sveta v Belize. Na Belize najskôr zadržali, potom mu ten pobyt zrušili, potom mu ten pobyt zase vrátili naspäť a po nejakom čase, trvalo to myslím, že mesiac, zrazu definitívne rozhodli, že Karola Mela na Slovensku nevydajú a že bude môcť zostať v Belize. No a Karol Melo je prakticky na Belize doteraz. Karol Melo je stále stíhaný za viaceré trestné činy vo viacerých konaniach. Sú to trestné činy rôzneho druhu, končiace až niekoľkými obvineniami z vrážd. Toto konanie však nemôže byť efektívne ukončené pre neprítomnosť samotného Karola Mela. Príbeh Karola Mela hovorí, že takto to vyzerá, keď policajné zložky nespolupracujú alebo dokonca idú proti sebe, pritom ich záujem je spoločný. A v takom prípade, keď utečie veľmi dôležitý svedok, ktorý bol pri mnohých zločineckých aktivitách takého veľkého formátu, ako bol Mikuláš Černák, to je proste jedna veľká chyba. Pokiaľ by Karol Mel zostal tu, tak mohol posunúť, povedzme, stav objasňovania rozsiahlej trestnej činnosti Mikuláša Černáka a ďalších ľudí z slovenského podsvetia oveľa ďalej, než, povedzme, sme dnes. Pretože ešte stále veľa vecí zostáva neobjasnených, nedokončených a nedopovedaných. Voči Karolovi Melovi, ktorý je stále obžalovaný zo spoluúčasti na dvojnásobnej vražde v Moste pri Bratislave, konajú slovenské justičné orgány ako voči ušlému od roku 2014. Samotnú vraždu mali podľa výpovedí spáchať Branislav Adamčo a jeho komplici. Ale až definitívny rozsudok by mal dať odpoveď aj na otázku, či si vraždu Juraja Gálu, na miesto ktorého zahynuli jeho syn a družka v Moste pri Bratislave, objednal Karol Melo. Kedy sa však verejnosť dozvie, ako to naozaj bolo, je dnes zatiaľ nedohľadné.